Tak. Zdar ľudia a dneska si vysvetlíme, ako na trapézi, lebo vidím, že veľa ľudí to cvičí špatne. Robíš 30 a ideš, pozri. Robíš trapézi, tak. Ruky vždycky rovno. Nekrč ruky, lebo zbytočne biceps tam zabera, hej, a ideš. Rovno ruka, ideš. Ukážem z boku. Ukážem spredu. Ďalej, môžeš to robiť aj tak, že sa trošku predkloníš ako keby a ideš. Ďalej to môžeš robiť aj tak, že si nemáš ich pred telom, ale že ich máš vedľa tela, hej? To ideš klasicky takto. Hej, takto. Môže byť aj tak, no nerob nikdy toto. Nekrč toto, lebo vždy zabierá tu biceps. Takže toť technika na trapézi. Vždycky rovno ruky, nejaké krčenie a ideš tak. Stačí. Bodka. Makajte a zlepšujte sa. Pre viac typov nezabudnite follow.